Ako vždy, hrať sa so slizom. Tá druhá časť, čo to bolo, koľko som natrčila. Ideme. Pomoc! Som OK, som to povedala, že čau, viete. Poleš, Vaľka moja ruka. Vaľkaj ručička. Počujete ten zvuk? Počujete, tak napíšte do komentárov. To, že tak... Poďte, papaničko. I ukážem vám také detské. Neviem, či som natočila to detské, no akože to je zavreté, len teraz som tam nedá strčiť aj s tým, ale to je jedno už. To čo je také žlté a toto? Hráčka. Neviem, či som to už natočila. Ja si, pozriem sa na to video, ale to je jedno. Idem niečo ešte urobiť to, čo som urobila. No už to je taká malá bublinka. Začneme. Ďalšie začneme. Počujete? Počujete? Na čo? Je to posúvam. Tak, čaute. To nie je ja.